Skôr než na ňu sadla rosa, skosil ju tam ako kosa, začala jej tiec krv z nosa. Prišiel k nej bez ostychu a odrazu je bez dychu, nechal ju v štychu v neštichu. Stihol si tak splniť sľuby, že len vycerila zuby a vyliezla jak pasta z tuby. Keď plnil jej osud, mal chuť si ešte odpľuť. Chutila ako ortuť. Dnes je ten deň, keď zabijeme smrť. Dnes je tu noc, tak nech život žije. To najlepšie z našich kladov zalejeme do základov. Vyťahneme 4 steny, nech sme s láskou obrastení. Nech to, v čo každý z nás verí, i hneď vstúpi tu do dverí. Nech zarámuje aj do okien každú ličkej krásy odtieň. Všetky naše strachy skončia, keď raz zo strechy priamo skočia a to, čo nás všetkých omína, nech vyletí skrz hrdlo komína. To bude náš dom a my budeme spolu bývať v ňom. Zabrne sa v hrdle tohto sveta, vykašle sa na to, že raz vedel lietať. Zasekne sa v tlame, pieseň, čo mu zhasla, ako prameň vyschne, ešte včera rástla. Zo svetra sa sype, pieseň bez obalu, na prahu si kľakne, prišla si pochválu. Osvieženie ženie, ho aj bez snaženia, vytrhne si kontext až do vytrženia. Do tmy pohľad norí, tmy, čo prišla z diaľky, predpoklad je, že ju pošle aj bez známky. Roztvoriť mu nejde, perute a pery, odoperovať ich treba od opery. Stavia hate v chvate, ako na obchvate, na rieke, na riave, pri dome aj pri chate. Pri brehu aj pri brehu, ako stopa vzduchu, pohľady už vidia len skamenelosť sluchu. Moc nevidno moc, rozplynie sa v tichu, ako tiene kaluže na chvíľu veľmi rýchlo. Teniska ho žuve, ten krok nevykročí, zasmeje sa stena, keď kľúč v zámku skočí. Už zase tie nervy, lebo neviem, čo je moja vina, v žase, že vraj som vôl a môj kec je volovina. We live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Miesto toho, aby sme si spolu splnili si sny. Uzmierenie nikde, ako mieria stopa, na dvere mojej duše už mi stihli klopať. Zas okolo seba môžem iba kopať, do svitania slopať a To je tak celé Už zozadu. dávno nie som Možno som si zvykol na tie nervy máme všetci. Celé dozadu, ako myslíš? Odhoď masku, ukaž tvár, zapravdu zhoral už spál. Dodrž slovo, rozviaž jazyk, otvor rany, prelieč jazvy, odobre mlč a zlo nazvy. Obnaž nebo, odej zem, odej noc a obnaž tieň, dotiaľ vpečať cieľ, vezmi svet do svojich rúk, do pravej lúč, do ľavej tieň, nech celý vesmír rozpínavý večným zmierom tlie. Všetko plynie, pravda plynie, smrť plynie, život plynie, peniaze plynú, aj roky plynú, oblaky plynú, aj vlaky plynú, reč je plynulá, veta je plynulá, bodka je plynulá, nula je plynulá, všetko plynie, pravda plynie, smrť plynie, život plynie a všetko plynie, kým nevyplynie.